Ahojte, ja tu mám Renault R4 a idem ho prevetrať od Chorvátskeho mora k Talianskému moru. Mám ho v tej najvyššej motorizácii, to je 110 kW, 150 koní, zrýchlenie je tam z 0 na 100 asi 8,2 sekundy. Má to 55 kWh akumulátor a z toho je 52 využiteľných. Kufor to má celkom použiteľný, 420 litrov a sme dvaja dospelí a dve detičky a pôjde sa podľa pravidiel. Nebudem zbytočne rýchlo akcelerovať, nič, idem kľudná rodinná jazda. Jak auto predpovedá percentá v cieli, si následne môžeme pozrieť. Začínal nabitie na 100%, ale trošku zvláštnosť sa stala. Auto bolo nabité včera pred obedom na 100, len sme včera nevyrazili, ideme dnes na výlet. A ukazovalo mi tam dojazd 407 km po plnom nabití. Aktuálne tam z nejakého dôvodu ukazuje už len 402. Či auto nejakým spôsobom vybíjalo ten akumulátor tým, že bolo odparkované, neviem povedať. Vyrážame do talianskeho mesta Monfalcone, ale čo je trošku zvláštne, ukazuje, že budeme mať len 47% v cieli, napriek tomu, že to je iba 180 km. Uvidíme, aká bude realita. Momentálne mi tu ukazuje 20 stupňov, to ale ešte skontrolujem potom, ako prejdeme pár kilometrov, keď sa ochladí teplomer, keď sa to tak vyvetrá spod tej kapoty, že či to bude sedieť. Reálny čas odjazdu 11:05. Počasie máme bez slniečka. Teplota sa dodatočne po pár minútach jazdy upravila na 19 stupňov, tak toto je podľa mňa východisková teplota. Aktuálne je tu reálnych 19 stupňov. Po pol hodine jazdy máme 18 stupňov. Sme stále pri mori, ale už trošku vyššie. Trošku času sme stratili, lebo Gabko bol mierne zúrivý. Tak sme sa zastavili v tomto predraženom obchode Spar a pokračujeme v ceste. Veľká hviezda. Cez tento úsek som ešte nikdy v živote nešiel. Odtedy to je pekne vidieť aj ten most hore. Čo to? Či to je taký kúsok dedinky, obce? Ideme cez rieku a tu sa to trošku pokazilo. Normálne nám poprchá a je škaredo, fakt škaredo. Pred chvíľočkou sme prešli cez hranice z Chorvátska do Slovenska a normálne stále v búdke sedí Slovinec, ktorý sa na nás iba pozrel a povedal, že dobre, že môžeme ísť ďalej. A akože ani tam poriadne není stopka, respektíve je to taká zvláštna stopka so žltým vnútrom. Musím normálne naštudovať, čo je to za značku. Ale toto sa mi raz stalo, že presne takto sme prechádzali cez hranice asi 2 roky alebo 3 roky dozadu. A bola tam síce stopka, ale nikde v búdkach nikto nebol. A nakoniec naozaj v tej poslednej búdke bol Slovinec a ja som nezastavil, iba som sa takto pozeral, jak som išiel asi 20 km rýchlosťou okolo neho a začal som tak akože spomalovať úplne, že idem zastaviť. Za mnou bolo iné auto, ale len som pozeral do späťaku, že či vybehne z búdky, že som nezastavil alebo niečo a iba sa tam smiali, hlavne tí, čo išli za mnou, lebo on im asi niečo povedal, možno niečo také, že pozri, už mi ani nezastavujú. A išli sme si ďalej, no a teraz tam stále bol človek, čiže Slovinci to na hraniciach majú tak, že im tam treba stále zastavovať. Akože, čo by sa stalo, keby som nezastavil a išiel by som ďalej, vôbec netuším, či by to malo nejaké následky. No ale normálne tam stále sú. A uvidíme, čo bude na talianských hraniciach, či nás budú kontrolovať doklady alebo niečo. Pár vecí sa nám zmenilo. Chcelo nás napríklad hodiť na diaľnicu, kde by sme sa napájali na diaľnicu cez Slovinsko, no rozhodne som si nechcel kupovať diaľničnú známku a ani som to vôbec nemal v pláne ísť po diaľnici na tomto výlete. Toto je Pianko výlet. Budeme mať v cieli až 53%, takže som veľmi zvedavý, koľko nám potom ukáže na cestu späť, či budeme mať plusové percentá. A do tejto chvíle máme priemernú spotrebu 13,5 kWh na 100 km. Do cieľa to máme už len 58 km. Najnižšia teplota bola v rieke v Chorvátsku, kde pršalo, tam to padlo na 15 stupňov. Momentálne tu v Slovensku máme 17 stupňov. Tak máme nový zážitok, prešli sme cez slovensko-talianske hranice a to, čo nás tam čakalo,
Myslel som si, že to bude iné, ako keď prechádzate cez chorvátske hranice, že nič. Slovenské hranice sedí pán v pútke a nerieši. No a tu stáli asi 3 policajti na jednej strane, na druhej strane, dokopy 3 a asi 4 ozbrojení vojaci, minimálne jeden so samopalom v ruke. Pozreli sa na nás, zastavil som pri nich, zbadal, ako pozrel slovenské značky, že dobre, že môžem. Prečo som sa pozrel aj na tých ďalších, že či dávajú signál, že áno, že môžem, a išli sme ďalej. Ale akože takto ozbrojení, u nás začias covidu to takto vyzeralo, keď ste prechádzali cez okresy. Aktuálne ideme cez taliansku diaľnicu, čo ma trošku prekvapuje, lebo mám vypnuté spoplatnené úseky. Napriek tomu tento úsek by mal mať až 26 km, čiže som trošku na pochybách, ale predpokladám, že v Taliansku sú takisto mýta ako v Chorvátsku, čiže sa nám nemôže stať, že by sme nemali zaplatené a ideme po diaľnici. Ale aby bol takto obrovský úsek zdarma, tak to som prekvapený, lebo obchádzame mesto Terst. A my sa už potulujeme po meste Monfalcone. Tu máme takú zaujímavú uličku, úzučku, vysadené stromy. Popri je nejaká malá riečka alebo potok. Aj keď toho rákosia je tu strašne veľa, neviem, či to je celé pod vodou. Tu máme nejaké veľké lode. 14:35 a sme v cieli. Mali sme ešte asi 5 minútovú zastávku po ceste a nešiel som po diaľnici 130-kou, ale len 100-kou. A tá spotreba, to je nádhera. 11,5 kWh na 100 km. A ostalo nám až 57%. No a čo sa týka vzdialenosti, 180 km za nami. A teraz vyskúšam zadať trasu späť do Volaric na náš apartmán, že aké percentá vyráta. No, tak som celkom prekvapený. 3 hodiny v tejto chvíli, keby vyrazíme, začať. To nie je možné. To sa stala nejaká chyba. Nie, to nás bude chcieť dať isto na nabíjačku. Určite áno. Jasné, to je po nabíjačku, ale my nechceme nabíjať. Odstrániť zastávku, toto je treba spraviť, odstrániť zastávku, pridať nabíjacu nie, zavrieť a teraz to robí to, čo chcem. Že ma to naviguje reálne do apartmánu v Chorvátsku. Čiže z Monfalcone späť pekne k apartmánu, 180 km a to znamená, že buď pôjdeme do kopca, alebo neviem, jak si to vysvetliť, lebo ukazuje, že budeme mať v cieli len 4%. Tak zatiaľ to vyzerá ako veľmi škaredá pláž. Toto je inak nádherné prostredie. Krásne budovy, všetko vážne krásne spravené. A toto je akože tá pláž, ktorá vyzerala fakt pekne na tých fotkách cez Google Earth, ale toto vyzerá byť vyhrnuté mimo sezóny. Sú to kamienky gulaté, no ale je to také škaredé. Ideme to pozrieť ďalej. Máme takúto opustenú strašidelnú budovu a celé je to takto vyhrnuté. Akože v letnom období to môže byť krásne, aj fajnová pláž, aj keď tu v pozadí obrovská loď. A tu je koniec tej pláže, celé je to týmto plôtikom ohradené. No, sme na mieste, kde musím povedať, že čo sa týka čistoty vody, je zlaté Chorvátsko. Je to fakt kalné. Wow. Auto odparkované a my sa ideme týmto nádherným prostredím pokochať. Sú tu pekné palmy, tu je nejaká obrovská reštika alebo niečo, asi to bude reštaurácia jednoznačne. Strašne veľa lodí a všelijakých nadúpaných tu je. Pozrite sa na tie palmičky, úplná nádhera. Toto je wow. Wow, páči sa mi to. Tam v pozadí je, myslím, že zaoceánska obrovitánska gigantická loď. Vlajočky. Takýchto palmičiek by tu mohlo byť kľudne aj 1000. A
tam v pozadí je veľká loď. Toto v pozadí je riadny gigant. Veľmi pekné prostredie. Tak sme si objednali latte macchiato, ale je to také nenapenené. A verím, že to bude chutiť dobre, ale výhľad je nádherný. Začíname s takýmito číslami. Ale ešte ideme do miestnej pizzerie. Ochutnávame tú pizzu v Taliansku a je dobrá, taká aj v Chorvátsku. Výborná. Katuška hovorí, že je ohodne lepšia ako tá v Chorvátsku. Tak sme to teda riadne natiahli, je až 18:01. A ten dojazd sa nám tak podozrivo pomíňal. A to sme tu nabehali fakt len máličko kilometrov. Schválne, no aha, 188,6 v tejto chvíli. Púšťame si výlučne ventilátor. Je 17 stupňov, čiže rozhodne nie treba kúriť. Teda aspoň zatiaľ to teraz nebolo, možno, že si budeme musieť ku koncu cesty prikúriť, ale osobne si myslím, že nie. Vzhľadom na to, že sa ide takmer stále po primoru. No a ukazuje nám, že budeme mať v cieli stále 4%. Ešte sme sa ani nepohli a už to ukazuje 3% v cieli. A boli sme v takej nenápadnej pizzerii. Našli sme ju cez Google. Takáto pizzerka pri štadióne. O 400 metrov. Výhľad na Terst. 90 km od cieľa zaznamenávam teplotu 14 stupňov. A sme v cieli, síce až 21:01. Opäť sa išlo po diaľnici, ten kúsoček, čo nás tam dáva, tých pár desiatok kilometrov, tak tam sa ide 100 km za hodinu, inak som sa snažil dodržiavať rýchlosť a priemerná spotreba nádherných 12,1 kWh na 100 km. Teplota pri vode, pri apartmáne Geleta je opäť 19 stupňov, čo je úplná krása, oproti tým iným polohám je to jednoducho, je tu teplúčko. Ostáva nám 5%, baterka tu vyblikuje, ale toto auto má ešte buffer od 0%, by mohlo zvládnuť približne ešte 30 km. Čiže rezerva je tu veľmi, veľmi vysoká a za dnes som najazdil 367,8 km. Trošku špatne som odbočil a nadišiel som si približne 3-4 km, tak možno kvôli tomu. No a máme vlastne tých 367, odhad kilometrov tu nie je, ten už sa zmazal, ale z 5% by sme mali vedieť dostať ešte približne 20 km a plus tých 30 km rezerva, čo by mohlo byť okolo 50 km a to by znamenalo, že by auto naozaj do zastavenia zvládlo približne 410 km. Ako ste mali možnosť vidieť, auto to úplne hravo zvládlo a stavím sa, že by zvládlo skutočne 400 plus kilometrov pri tomto štýle jazdy. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte! Ahojte! Aktuálne štartujeme z Chorvátska na Renault 4.